to normalnie? Czyli nie. To życzę ja was widzę w dnešním videa. Dneska se zahrám Minecraft Bed Wars na Hypixelu. Taki tekst. Budeme hrať Minecraft Wars. Jeszcze pre začiatok videa by som vás poprosil, aby ste mi dali odber na tento kanál. Budeme vydávať videa mojho hardcoreu, subscribe bloku, ak sa mi podarí. Dlho som to nevidel, lebo mi tam nenarastol strom. A keby som zle staval, tak ja zle stavam. Ak dobre stavam, tak môžete napísať do komentárov. Za chvíľu aj videa budem strihať. Takže bude to o čosi lepšie. Ja som imbecil. No. To sa nestalo. Ďakujem za vašu... Neviem, jak sa to bude. Som pri vojne. Tak toto bude krátka hra. Treba mi lepšie mieriť. Neviem, že ja neviem stav. Som prestrelil. Ja som imbecil. Dobre, nebudem to tu radšej hovoriť, lebo dostanem možno ban. OK. Dáme si na max. Úplne pre pro. Dúfam, že sa mi podarí. OK. Tak to by som úplne zvidel. Kamo to jak blízko ide. Práve takto si dáme a ide. Dobre. Ak vyhrám aspoň jednu hru, tak mi tam dajte aspoň like alebo koment. Budem sa už viacej snažiť, lebo väčšinou predtým keď som hrával sám bez vás, že som ja rozprával ako na mojom druhom videu na tomto kanále, tam som moc
moc som ani nebojoval, skôr som stával mosty, alebo stával ohraničenú posteľ. Inak červená je moja najobľúbenejšia farba. Koho je tiež obľúbená farba, tak napíšte do komentárov. Inak ešte raz, že prepáčte, že tak hovorím, ale v najbližšej dobe by sa to malo zmeniť do konca decembra. Aj po 24. decembri aj dám stream, ak mi to vyjde. Ak mi to vyjde ten stream, budem mať dosť času, sakra! Samozrejme, ak ma chcete vedieť, ako v skutočnosti, tak nezabudnite mi dať ten odber do 20 000 a potom niekedy na ďalšie letné prázdniny sa odhalím, ak to dosiahnem. Toto tu bude trocha také kratšie video. Kúpime si rovno lepší. Dobre, modrá je zriadený. No tak. To som kúpil. To som kúpil. Máš kill. Čo som? Dobre. Prepáčte, sakra. A ak mi toto video bannú, tak som to stil dopozerať. Mám aj tento tu plášť čisto. Suore. Prosím, dajte mi ten odber, ak ste to pozerali až sem. Naozaj. Prosím vás, ak fakt dosiahnem tých 20 000 do budúcich prázdnin, a ak budem taký obľúbený, tak vám za to budem strašne ďakovať. Možno si niektorí vravíte, že je to jasné, že vám budem ďakovať, jasné. To asi prehrám. Tak
Там. Так, сюда. Ну, буду віддихати відео з геометрії з Роблоксу. А за кількою. О, ну, єс! Кіл! Древен мечем. Не мусите древен. Або не мусите. Так. Не дойдет. Кіл. 3 кіл. Hell yeah. Ako som vravil, že tie videa budú trochu lepšie, lebo začnem strihať na nejakých, tak sa naučím s tým daným strihacím programom narábať. Tak som s tým nechcem to prísť. Dobre, no tak to sme kúpli. To je nás nota. Mŕtva posteľ, respektíve. Tak ešte si dáme jednu hru. Buď nie dneska, alebo zajtra ho vydám. Dobre, toto bude posledná hra, snáď sa nám to podarí. Ešte bude súťaž v Robloxe o Los Burritos 72 miliónov radioaktív bez mutácií. Ak bude na tomto 20 lajkov, tak napíšte mi aj svoj nick, ja sa vás potom pridám a potom sa pripojíte na môj server a zoberete si to. Ten prvý komentár, ten Los Burritos vyhráva prvý komentár, prvý. Dobre, osúda, že som už povedal, inak zelená je na nejakú obľúbenejšiu farba, lebo dvakrát som bol v iných farbách ako zelená. A zelená bola ako posledná. Sme nemali zničenú posteľ, sme boli 4v1. A ten jeden zo zelených nás porazil, už dvakrát sa mi to stalo. Nejakých prípadov ju mám aj mám rád, aj nemám. No a ešte pri vás, nie som moc dobrý pri vás, ale napíšte mi svoj tento, neviem jak to bolo, ten level aký máte pri vás. Možno niekedy v budúcom videu spravím parabom nejakého ženičo.
Mało, tak, fakt, że mało, wszyscy to jak widzieli. A to будем на wiedzy, że do 20 lajków, tak. Nie, tak nic. A мене powiem potem nie skoro za 100 000 nam powiem, że ako se wołam. Albo nie za 100 000, za 10 milion, to myślę, że wobec nigdy. Już muszę. A gdy tak będziemy sprawdzać, bo tak to nie... Tak to sumie, tak to było to właśnie gra. A już się wieramy. To mamy po własnym no to jest żółty! Żółty. Cześć. Koliko kto nam zniszczył posty? Dexter. Żółty, no ja. Wolny są. To co sprawa? Proszę nie spać. No rybo. Tak, są chyba ja, a nie to tak to. Invisible. Nice. No, nice. To protiv modrym pre. Dobra, żółtych jeszcze nie wiedział, co mu to проходить, ale ciekawie napiszemy, że jeden się tu. Prawdopodobnie były nie działane. Mam jeden pilnowanie. Teraz to ja to no. To się tu nie zaraz wiem. No to z tego to dobrym graczem to jest wierzyć.
Ja jestem. Ja jestem jako fajny. Bardzo dobre. Ale są zora. O! Tak, to... Jak wygrał. Tak mogło coś tłumaczyć. On jest dobry raz. Tak, mieć. Jeden nasz. Мой туалет так прыжил, что я себе прикаю. Mam do pozorki. Dobra. Ось. Tak to wideo to буде. Wszystko. Nie забудьте dać like, odber. Дякую. Чао.